Predstavte si špičkového chirurga. Je to génius so skalpelom v ruke. Roky štúdia, tisíce hodín praxe, neomylná intuícia. Zachraňuje životy tam, kde iní strácajú nádej. Jedného dňa ho za jeho výsledky povýšia na riaditeľa celej nemocnice. Zrazu jeho úlohou nie je operovať. Má viesť tým, tvoriť stratégiu rozvoja, zabezpečiť financie a riešiť politiku oddelení. Ale čo robí tento chirurg, keď nastane prvá veľká kríza? Keď rozpočet nesedí alebo keď sa tým háda? Inštiktívne uteká späť na operačnú sálu. Oblieka si plášť, berie do ruky skalpel a ide operovať náročný prípad. Prečo? Lebo tam sa cíti bezpečne. Tam presne vie, čo má robiť. Tam je expert. Ale kým on zachraňuje jedného pacienta, celá nemocnica sa potichu rozpadá, lebo je chyba riaditeľ. Chyba je niekto, kto drží kormidlo. A teraz si úprimne povedzte, nie ste vy tým chirurgom vo svojej vlastnej firme? Vítajte pri podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná páka na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. Toto je podcast o sebavedomom podnikaní. Dnes sa pozrieme pod povrch veľkého paradoxu úspechu. Odhalíme, prečo vás to, v čom ste boli absolútne najlepší, vaša odbornosť, vaša technická šikovnosť, dnes možno najviac brzdí v tom, aby ste sa stali skutočným lídrom. Povieme si, prečo je také ťažké pustiť skalpel a prečo je identita experta pre rast vašej firmy taká nebezpečná. Možno ste boli skvelý programátor, no tak ste si založili IT firmu. Boli ste výborný marketér, tak dnes vediete agentúru. Alebo ste boli geniálny obchodník a dnes máte tým predajcov. Vaša odbornosť bola motorom, ktorý vás dostal z nuly na jednotku. Bola to vaša konkurenčná výhoda. Ale tu prichádza ten zlomový bod. To, čo vás dostalo sem, vás teraz drží v zajatí. Diagnóza dnešnej epizódy znie: vaša identita experta sa stala najväčším nepriateľom vašej identity lídra. Prečo je to také ťažké? Odpoveď sa skrýva v našom mozgu a v systéme odmien. Keď riešite technický problém, keď opravíte chybu v kóde, keď sami vyladíte kampaň, keď uzavriete náročný obchod za svojho podriadeného, váš mozog dostane okamžitú a masívnu dávku dopamínu. Vidíte výsledok. Problém bol, problém nie je. Vy ste hrdina, vy ste ten, kto vie. Ale vedenie ľudí, strategické premýšľanie, budovanie kultúry, to je neistá disciplína. Výsledok možno uvidíte o pol roka a možno o rok. Je to hmlisté, abstraktné a často frustrujúce. A tak, keď sme pod tlakom, náš mozog prirodzene uteká k tomu, v čom má istotu. Psychológia to nazýva kompetenčná pasca. Keď sa firma prestáva hýbať vpred, líder namiesto toho, aby sa pozrel na procesy, stratégiu, začne viacej makať. Začne robiť prácu za svojich ľudí. Cíti sa užitočný, cíti sa vyťažený, ale v skutočnosti len maskuje strach z novej neznámej roli. Roli lídra, v ktorej sa ešte necíti taký dobrý ako v role experta. Poďme sa pozrieť hlbšie na to, ako táto pasca vyzerá v každodennej realite. V mentoringu sa stretávam s 3 hlavnými maskami, ktoré si lídri nasadzujú, aby nemuseli opustiť svoju zónu expertnej pohody. Skúste si položiť otázku, či sa v niektorej z nich nespoznávate. Maska 1. Dobrotivý záchranca. Váš tím za vami chodí s každou drobnosťou. Šéfe, ako mám odpísať na tento mail? A Janka, ako by si nastavila túto tabuľku? A vy im s úsmevom pocitom dôležitosti odpoviete. Cítite sa ako dobrý šéf, ktorý je vždy k dispozícii, vždy po ruke. Ale pravda pod povrchom je krutá. Vytvárate v tíme naučenú bezmocnosť. Za každým, keď im dáte hotové riešenie, vysielate podvedomý signál. Ja som ten múdry, vy ste len vykonávateľia. Ako píše Liz Wiseman v knihe Multipliers, dostávate sa k takzvaným diminisherom, lídrom, ktorí tlmí inteligenciu svojho okolia.
Vy sa cítite potrebne, ale váš tím vnútorne zakrpatieva a stráca schopnosť samostatne myslieť. Maska druhá. Ilúzia efektivity. Toto je snáď tá najčastejšia veta v podnikaní. Kým mu to vysvetlím, urobím to radšej sám za 10 minút. A znie to logicky však, čas sú predsa peniaze. Ale toto je najdrahšia skratka, akú môžete urobiť. Tým, že to urobíte sami, ste práve investovali svoj drahocenný čas lídra, ktorý má však hodnotu stratégie, do operatívnej práce, ktorá má hodnotu výkonu. Marshall Goldsmith to vystihol presne. To, čo vás dostalo sem, vás nedostane tam. Tým, že to urobíte sami, si nekupujete čas. Kupujete si len ďalší deň v roli superzamestnanca vo svojej vlastnej firme. A vaša firma zostáva len stáť na mieste, lebo jej mozog práve robí niečo, čo mal robiť jej sval. Maska tretia. Strach z nepotrebnosti. Toto je často tá najhlbšia, najbolestivejšia časť pasce. Je to otázka identity. Ak nebudem ten najväčší odborník vo firme, ak nebudem ten, kto má na všetko odpoveď, kto potom som? Aká je moja vlastná hodnota? Mnoho lídrov má iracionálny strach, že ak prestanú makať, stratia u týmu rešpekt. Boja sa, že ich ľudia uvidia ako niekoho, kto sa len vezie. Ale opak je pravdou. Tým stráca rešpekt k lídrovi práve vtedy, keď vidí, že líder robí ich prácu. A často im do nej aj mikromanažersky zasahuje a pritom zanedbáva svoju skutočnú úlohu. Udávať smer, vytvárať podmienky a chrániť víziu. Vaša hodnota ako experta bola v tom, že ste veci robili. Vaša hodnota ako lídra je v tom, čo dosiahnu iní pod vašim vedením. Vystúpiť z pasce expertízy neznamená, že máte zabudnúť na všetko, čo viete. Vaša expertíza je stále cenná, ale musí zmeniť formu. Musí sa zmeniť z nástroja na výkon na nástroj na mentoring. Keď ste boli expert, vaša hodnota bola postavená na tom, že poznáte odpovede. Keď ste líder, vaša hodnota je postavená na tom, že kladiete správne otázky. Je to obrovský mentálny posun. Vyžaduje si to odvahu priznať si, že možno už nie ste ten najlepší v tíme na danú technickú úlohu. A práve to je v poriadku. Skutočne úspešný líder je ten, kto má okolo seba ľudí, ktorí sú v jednotlivých oblastiach šikovnejší než on sám. Ak ste najmudrejším človekom v miestnosti, ste v zlej miestnosti. Alebo máte príliš veľké ego, aby ste dovolili ostatným rásť. Ako teda začať? Ako reálne pustiť ten skalpel, keď ho držíte v ruke už 10 rokov? Nemusíte robiť radikálne zmeny zo dňa na deň. Stačí začať jedným cvičením, ktoré je nesmierne jednoduché, ale náročné na disciplínu. Váš protokol na tento týždeň sa volá 7 sekúnd ticha pred odpoveďou. Keď za vami na budúce niekto z týmu príde s otázkou: šéfe, nastal problém, ako to mám vyriešiť? Alebo ako mám urobiť toto? Urobte tieto 3 kroky. Poprvé, zastavte sa a dýchajte. V duchu narátajte do 7. Týchto 7 sekúnd je kritických. Je to čas, kedy váš vnútorný expert bojuje s nutkaním okamžite vyhrknúť geniálne riešenie a ohúriť tým svojou vedomosťou. Týmto tichom dávate priestor druhej strane. Možno počas tých 7 sekúnd ten človek povie: vlastne napadlo mi, že by sme to mohli urobiť takto. Po druhé, aktivujte zvedavosť namiesto kontroly. Počas tých 7 sekúnd si položte otázku. Aká otázka by pomohla tomuto človeku, aby na to prišiel sám? Nejde o to, že odpoveď neviete. Ide o to, že ju nedáte hneď. Vašou novou prácou je trénovať ich mozgy, nie neustále používať ten svoj. Krok číslo 3. Odpovedzte otázkou. Skúste jednu z týchto 3 variant. Zaujímavý problém. Čo by si navrhol ty, keby som tu dnes nebola? Aké máš 3 možnosti riešenia a ktorú z nich by si vybral? Čo ti bráni v tom, aby si urobil prvý krok bez môjho schválenia? Spočiatku to môže byť nepohodlné a váš tím bude možno trošku zmetený, lebo ste ich naučili na tieto rýchle odpovede
ktoré sú automatické. Vy sa budete možno cítiť neefektívne, lebo odpoveď by trvala 5 sekúnd a toto koučovanie trvá 5 minút. Ale uvedomte si, čo práve robíte. Investujete do slobody. Do svojej vlastnej slobody. Za každým, keď neodpoviete, kúpite si v budúcnosti možno aj hodinu času, kedy ten človek už za vami s podobnou vecou nepríde. Budujete tým expertov, aby ste vy mohli byť lídrom. Profesorka Hermínia Ibarra z London Business School tvrdí, že k zmene myslenia nepríde predtým, než začnete konať inak. Nemôžete sa vymyslieť do roli lídra, musíte sa do nej správať. Položte si dnes večer, keď doznie táto epizóda, pár úprimných otázok. Koľko percent môjho dňa trávim prácou, ktorú by mohol robiť niekto z môjho tímu, ak by som mu dal dôveru a priestor? Čoho sa v skutočnosti bojím, keď odmietam delegovať? Je to strach z chyby? Alebo strach z toho, že stratím svoju dôležitosť? Kto by som bol v tejto firme, keby som zajtra stratil svoju odbornú znalosť? Čo by bolo mojou pridanou hodnotou? A možno zistíte, že pod povrchom vašej expertízy sa skrýva strach z prázdnoty. Ale práve v tej prázdnote sa rodí skutočné vizionárstvo. Až keď prestanete hľadieť do mikroskopu na detaily operácie, môžete začať hľadieť cez ďalekohľad na obzor, kam vaša firma kráča. Chcem vás dnes nechať s touto myšlienkou. Vašou úlohou lídra už nie je byť hrdinom každého dňa. Vašou úlohou je vytvárať prostredie, kde sa hrdinami stávajú ostatní. Váš úspech už nie je meraný vašim výkonom, ale schopnosťami ľudí, ktorých vediete. Pustiť skalpel je pre experta najbolestivejšia vec, ale pre lídra je to ten najoslobodzujúcejší moment. V popise tejto epizódy nájdete pracovný list. Diagnostika expertnej pasce. Sú v ňom špecifické otázky, ktoré vám pomôžu identifikovať tie oblasti, kde ešte stále zbytočne držíte volant, hoci by ste už mali sedieť na strategickom mostíku. Ak cítite, že ste sa zasekli, že vaša firma nerastie a vy ste vyčerpaní z toho, že ste ten jediný hasič v tíme, ozvite sa mi. V rámci môjho mentoringu pomáham lídrom presne s týmto prechodom. Od unaveného experta k sebavedomému kormidelníkovi. Link na nezáväzný rozhovor nájdete tiež v popise. A ak chcete, aby vám neušla žiadna ďalšia cesta pod povrch biznisu, kliknite teraz na tlačidlo odoberať. Teším sa na vás. Dovtedy zostaňte v spojení sami so sebou a choďte s dôverou pod povrch. Počujeme sa na budúce.